Tak my sme radi, že po takmer celom školskom roku stojíme na obnovenom dopravnom ihrisku, máme obnovené chodníky, obnovené cesty. Kartu teraz. Ďakujeme, a teda prvá slávnostná jazda na našom obnovenom dopravnom ihrisku. Všetci rodičia, ktorí majú deti, vnímajú, že dopravné ihrisko tu funguje, avšak zub času sa na neho podpísal, preto my sme už do investícií zaviazali Centrum voľného času pri schvaľovaní rozpočtu, aby našli zdroje na to, aby sa toto ihrisko dostalo do takejto slušnej podoby. Takže od septembra sa to začalo rekonštruovať. Rekonštruoval to náš sociálny mestský podnik MEPOS a toto je dnes výsledok. Ja sa teším z toho, že je tu aj veľa ľudí. Niektoré tie časti boli už naozaj také, že ohrozovali tú dopravu a to bolo pre deti nebezpečné, takže tie konáre, stromy a kmene sú povyrubované a teda cesty aj chodníky sú bezpečné, z čoho máme naozaj radosť my, ale podľa tejto návštevnosti aj všetky deti, ktoré prišli. Investovali sme do toho 90 000, ale táto investícia je dlhoročná, určite sa oplatila a verím, že bude ihrisko dlho robiť radosť mnohým deťom. Aby si tu zvykli na tie prvé zručnosti pohybu na cestných komunikáciách, aby si zvykli na to, čo sú to vodorovné značenia, čo sú to zvislé značenia, ako fungujú semafóry, prechody prechodcov, tak aby sa potom už v tej živej prevádzke vedeli zorientovať, tak aby sa toho čo najviac naučili. Nie len na výučbe, ktorá nám prebieha počas školských dní, ale aj počas prázdnin, pretože od 13. júla do 28. augusta bude detské dopravné ihrisko otvorené pre verejnosť od 9. do 12., od 14. do 17. počas pekných slnečných dní.